10? Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii podpredsedu vlády a ministra obrany Slovenskej republiky Roberta Kaliňáka, ministra spravodlivosti Slovenskej republiky Borisa Suska, predsedu výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre obranu a bezpečnosť Tibora Gašpara a členov zboru poradcov predsedu vlády Slovenskej republiky páni Marek Para a David Winter. Téma tlačovej konferencie dosť bolo čakania, konáme. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, nie je to veľmi dávno, keď sme na tejto pôde vyzývali najvyššie justičné inštitúcie, aby začali konať po tom, čo Slovensko zažilo niekoľko desiatok rozhodnutí Ústavného súdu o tom, akým spôsobom za posledné 4 roky boli na Slovensku porušované ľudské práva, ústava a tie najzákladnejšie piliere demokracie, na ktorých Slovenská republika stojí. Minulý týždeň, na konci minulého týždňa, sme sa však dočkali európskej facky. Varovali sme veľakrát, že začníme robiť, pretože predovšetkým v justícii platí určitá forma samosprávy. Platia tam určité pravidlá, kedy vláda nemá priamy dosah na kreáciu a menovanie niektorých pozícií, či už sudcov alebo predsedov napríklad Najvyššieho súdu a podobne. Ale rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré bolo vydané na konci minulého týždňa, potvrdilo európsku hanbu slovenskej justícii reprezentovanej na Najvyššom súde predovšetkým Senátom 5T. Varovali sme, boli spochybňované všetky naše stanoviská po rozhodnutiach Slovenského ústavného súdu. Napriek tomu neprikročil Najvyšší súd k žiadnej aktivite smerom k Senátu a jeho predstaviteľom, najmä doktorovi Klimentovi, ktorí tak závažným spôsobom deformovali slovenskú justíciu a spravodlivosť na Slovensku. Čo sme sa teda dočítali v rámci tohto rozhodnutia? Že na Najvyššom súde nemáme sudcov, ale politických aktivistov, ktorí bez akéhokoľvek návrhu prokuratúry alebo orgánu činným v trestnom konaní sa rozhodli, že oni si myslia, že je dobré, aby niektorí ľudia boli obmedzení na slobode a boli v nezákonnej väzbe. Že rozhodovali svojvoľne. To konštatuje Európsky súd pre ľudské práva. Že je možné, aby v 21. storočí predstavitelia Najvyššieho súdu rozhodovali svojvoľne, to znamená bez ohľadu na platné právne predpisy Slovenskej republike. Neakceptovateľná hanba v celej Európskej únii. A to ocenili samozrejme. Ocenili to 20-tisícovou pokutou, ktorú má zaplatiť Slovenská republika. Niektorí špeciálni komentátori sa pýtali, že prečo robíme právnické tlačovky na úrade vlády. Tak preto, že sme členmi vlády, tak nejak je to prirodzené. Ale nejak preto, že Európska únia, ale respektíve Európsky súd pre ľudské práva ako organizácia Rady Európy, aby som bol presný, nám udelila pokutu, ktorú má zaplatiť vláda Slovenskej republiky. Za katastrofálne rozhodovanie sudcov Najvyššieho súdu. Nie len, že musíme urobiť opatrenia, ktoré budú znamenať, že tieto zdroje bude musieť uhradiť konkrétny vinník, ale predovšetkým z môjho pohľadu je to potvrdením, že za posledné 4 roky dochádzalo k veľmi hrubému a vážnemu porušovaniu ústavy a zneužívaniu trestného práva. A bol by som veľmi rád v rámci tej atmosféry, ktorú sa tu snažíme od atentátu na Roberta Fica viesť, aby sme vedeli sa zamyslieť nad sebou, uznali svoje chyby, aby som počul aspoň raz zo strany príslušných súdcov alebo reprezentantov spravodlivosti, že sa ospravedlňujeme, že 4 roky sme týrali ľudí. Najprv v covide a potom zneužívaním trestného práva. Toto je to, na čo musíme pracovať. A preto hovoríme, že dosť bolo reči, ideme aktívne konať. A v tejto súvislosti chcem poprosiť aj pána ministra spravodlivosti, aby nám povedal ďalšie kroky, ktoré budú nasledovať po tomto
zahambujúcom rozsudku Európskeho súdu pre ľudské práva. To nie je smerácky súd, to nie je súd, ktorý vždy rozhodne, ako chcete, mnohokrát rozhodol spôsobom, ktorý sa nám nemusel páčiť. Principiálne ide o to, aby chránil ľudí. Ale v tomto prípade kombinácia veľmi vysokého odškodnenia, respektíve veľmi vysoké pokuty, ktorú dostane Slovenská republika, pri individuálnom forme podania sťažnosti, ale predovšetkým tých hlavných vyjadrení, svojvoľné rozhodovanie bez ohľadu na právne predpisy a aktivizmus súdcu je niečo, čo ani v 50. rokoch nebolo samozrejmosťou. Pán minister spravodlivosti. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, máme tu ďalšie rozhodnutie jednej z najvyšších súdnych autorít, tentokrát Európskeho súdu pre ľudské práva, o porušení práva podľa článku 5.4 dohovoru, to znamená o zákonnosti väzby, o čom sme hovorili celé minulé volebné obdobie a čím sme aj argumentovali pri predkladaní novelizácie trestného zákona a trestného poriadku, ako sa tu zneužívalo právo za minulé volebné obdobie, ako sa zneužívala väzba na to, aby sa ľudia mučili vo väzbe, respektíve aby sa prostredníctvom prostriedkov väzby, ktorá je určená na úplne iný účel, ľudia nútili k nejakým konkrétnym výpovediam, ktoré si niekto želal. A to tak z hľadiska samotných dôvodov väzby alebo z hľadiska dĺžky trvania väzby. A toto rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva je práve zamerané na to, že tu boli porušené pravidlá najmä o dĺžke väzby a to arbitrárnosťou rozhodnutia práve Senátu Najvyššieho súdu a môžete hľadať ktorého Senátu, opäť Senátu 5T, ktorý rozhodol takýmto spôsobom arbitrárne, respektíve svojvoľne, kde Európsky súd pre ľudské práva konštatoval, že Senát 5T Najvyššieho súdu založil svoje rozhodnutie na otázke, čo podľa Európskeho súdu pre ľudské práva bolo nezlučiteľné s požiadavkou na primerané konanie a o preskúmaní zákonnosti väzby sťažovateľa, v tomto prípade pani súdkyne, podľa článku 5.4 dohovoru. Z tohto rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva je dôležité si možno odcitovať a povedať niektoré základné skutočnosti. Európsky súd pre ľudské práva hovorí, že je mimoriadne významné, že najvyšší súd zasiahol do zásady rovnosti zbraní tým, že rozhodol o väzbe sťažovateľa, to znamená dotknutej súdkyne, z dôvodov, ktoré neboli vznesené samotnou prokurátorov pri tomto konaní. Po druhé, že nič nenasvedčuje tomu, že by sa orgány predtým odvolávali na takúto otázku ako na dôvod posúdenia existencie rizika zo strany žalobkyne. Nemohlo sa teda od nej očakávať, že by sa takýmito otázkami zaoberala a takéto otázky alebo takáto otázka bola preto zjavne relevantná a skutočnosť, že najvyšší súd na nej založil svoje rozhodnutie bez toho, aby ju prokuratúra vzniesla a bez toho, aby sťažovateľovi poskytol možnosť vyjadriť sa, bola nezlučiteľná s požiadavkami na primerané konanie o preskúmaní zákonnosti väzby sťažovateľa podľa článku 5.4 dohovoru a tým došlo k porušeniu článku 5.4 dohovoru, kedy bola takýmto svojvoľným spôsobom predĺžená väzba a daný obvinený alebo daná obvinená súdkyňa bola ďalších niekoľko mesiacov nezákonne vo väzbe. Ide už o opakované rozhodnutia najvyšších súdnych autorít o porušení základných ľudských práv a slobôd, najmä vo vzťahu k väzbe, ale aj k iným skutočnostiam, práve Senátom 5T Najvyššieho súdu, kde pri nečinnosti samotných samosprávnych orgánov sme sa na ministerstve spravodlivosti rozhodli, že budeme konať a že podáme disciplinárne návrhy, ako aj ďalšie právne kroky na vyvodenie z odpovednosti, pretože takéto rozhodnutia opakované najvyšších súdnych autorít si vyžadujú aj vyvodenie z odpovednosti voči takýmto porušovateľom práva. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán minister. Čo je rozhodujúce? Že v tomto prípade
sa pokúsil Senát 5T prikryť absolútne nefungovanie orgánov činných v trestnom konaní v tejto veci. Pretože jasne sa definuje, že nevykonali žiadny úkon, pre ktorý mala byť sudkynia vo väzbe. Lebo to sú tie dôvody. Oni chceli vyslovene len ľudí zavrieť. Chceli ich týrať, aby z nich dostali nejaké informácie. Aj v tomto rozhodnutí sa jasne píše, že keďže neexistoval žiadny dôvod, pretože nekonali orgány činné v trestnom konaní, tak si nový dôvod sudca Kliment a Senát 5T vymysleli. Rozumiete, kde sme to žili? Rozumiete, že sa s tým musíme vysporiadať? Ja chápem, mnohí naši sympatizanti, mnohí ľudia, ktorí reagujú na naše tlačové konferencie, nás žiadajú, aby sme konali rýchlo, rázne, dávno sme mali všetky veci urobiť. To je výčitka, ktorú čítame častokrát. Ale my sme iní ako oni. My chceme postupovať zákonne, s nástrojmi, ktoré máme k dispozícii a na základe relevantných rozhodnutí. Možno to niekedy trvá o deň, týždeň alebo mesiac dlhšie, ale chceme konať tak, aby zákonu bolo učinené zadosť. A dnes je nepochybné, že ak ste mohli hovoriť o tom, dokonca niektorí novinári spochybňovali niektorých sudcov Ústavného súdu, že či nerozhodujú príliš v ich neprospech. Áno, veľká časť médií kryla Čurilovcov, kryla Úrad špeciálnej prokuratúry a kryla Senát 5T. To je proste fakt. A spochybňovali všetky rozhodnutia Ústavného súdu. Dnes máte úplne jasné rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva, kde nepochybuje nikto, že nemáme žiadne možnosti ovplyvniť toto rozhodnutie. A preto konštatovanie, že sudca konal aktivisticky, že sám vymýšľal, bolo jasné, že ho označili, že nie je sudcom, ale skôr prokurátorom. A takíto ľudia na najvyššom súde nemajú čo robiť. A preto veľmi oceňujem postup ministerstva spravodlivosti, pretože samotné vedenie najvyššieho súdu sa akosi nevie rozhýbať napriek tomu, že sme im dali jasné veci. Ja neviem, či sa vzájomne boja, alebo či sa majú možno niečím možnosť vydierať, ale koľko porušiť zákon krát má, koľkokrát má porušiť zákon sudca najvyššieho súdu, ktorý má byť najväčšia sudcovská elita na svete, aby sa začalo voči nemu konať. Po takejto európskej hanbe nemôže súdiť ani dedinskú hádku o polku prasaťa, pretože jeho nezávislosť zjavne nebude daná. To je zahambujúci rozsudok. A je to európske vysvedčenie o tom, aká tma justičná tu posledné 4 roky bola. Ja by som možno ešte doplnil jednu vec, ktorú som zabudol zdôrazniť, a to je, že Európsky súd pre ľudské práva v svojom rozhodnutí aj konštatuje to, že najvyšší súd pri tom rozhodnutí, ktorom nezákonne predĺžil väzbu, konštatoval samotný najvyšší súd nečinnosť prokuratúry a spochybnil, či skutočne zamýšľa prokuratúra pokračovať v konaní, čo môže mať vplyv na budúce rozhodnutie o ďalšom trvaní väzby obvinených v tejto veci. Čiže sám najvyšší súd spochybnil dôvody väzby, napriek tomu tú väzbu predĺžil. Čiže to je tiež veľmi, veľmi zaujímavá súčasť tohto rozhodnutia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Veľmi dôležité ešte jedna krátka poznámka, že to opäť svedčí k tomu, že konali systematicky a konali organizovane. Hneď po voľbách v roku 2020 zaútočili na sudcov, na výkonnú predsedničku Najvyššieho súdu, na krajského predsedu súdu, na predsedu okresných súdov, tam, kde spadá SIS a ďalší veľký okresný súd Bratislava 5. A snažili sa tak vyradiť z činnosti justíciu alebo zastrašiť justíciu. Hneď na to špeciálny prokurátor a ďalší prokurátori a potom už mohli ísť po politikoch. Veď sú to presne 2 roky, kedy sa snažili zlikvidovať šéfa opozície najprv jeho zadržaním pri protestoch, potom jeho snahu dostať ho do väzby a teraz atentátom. A my musíme konať. A ja sa chcem poďakovať, pán minister, že v tejto veci už začneme byť aktívni, lebo už nemôžeme sa pozerať na nečinnosť tých, ktorí konať majú. Poprosím ešte pána doktora Lindnera, pretože jedným z dôvodov na atentát na Roberta Fica bolo, ako povedal atentátnik, že bol odvolaný
pán Mazák ten, ktorý dlhodobo kryl túto a tieto špinavosti v justícii. Absolútne spreneverenie sa akémukoľvek právnickému poslaniu, ktoré kedy vyštudoval pán Mazák. Toto je jeho výsledok, toto je jeho hanba, jeho Kolíkovej a samozrejme celému vedeniu Najvyššieho súdu. To je tolerovanie týchto zvrhlostí, ktoré sa tam konali, proste skončilo. Poprosím pána doktora. Ďakujem pekne. Aby bolo zrejme, my sme v minulosti opakovane podávali disciplinárne podnety oprávneným subjektom na Senát PT, konkrétne na pána doktora Klimenta, ktorého možno, či už bol jeho predsedom, alebo iba členom tohto Senátu, nazvať aktívnym, mimoriadne aktívnym, aktívnou súčasťou tohto Senátu, ktorý dlhodobo zločinným spôsobom porušoval ľudské práva, o čom svedčí minimálne 5 nálezov Ústavného súdu. A teraz máme nový nález rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva v trestnej veci pani doktorky Cvíkovej, ktorá bola 7 mesiacov týraná v Idlavskej väznici. Jedným z tých, ktorí absolútne ignorovali naše podnety na disciplinárne stíhanie sudcu Klimenta, boli na politickej úrovni pani ministerka Kolíková, pán minister Kalras, ktorí si nechali uplynúť subjektívnu lehotu tak, aby sa nemuseli venovať tomuto disciplinárnemu podnetu. Na úrovni justície to bol predseda súdnej rady pán Mazák, ktorý rovnako ignoroval naše disciplinárne podnety a nevyvodil zodpovednosť voči takýmto protiústavným zločinným aktivitám pána sudcu Klimenta a ostatných členov Senátu PT. Kto je pán Mazák? Tak ako povedal pán minister obrany, pán Mazák je osoba, ktorá absolútne ignorovala hrubé porušenie ústavných práv osob vo väzbe, hrubo ignorovala ostatné porušovanie ústavných práv ľudí počas covidu. A jedným z dôvodov, ktorý páchateľ teroristického útoku, lebo sa nejednalo o atentát, ale teroristický útok z trestnoprávneho hľadiska, ako dôvod uviedol práve skutočnosť, že bol pán Mazák odvolaný z funkcie predsedu súdnej rady a že bol odvolaný z funkcie člena súdnej rady parlamentom. Samozrejme, znamená to, že tento páchateľ si spojil osobu premiéra Roberta Fica s odvolaním predsedu súdnej rady. Takýto nezmysel, takáto kognitívna skratka môže skrsnúť mysli iba človeka, ktorý je manipulovaný, dezorientovaný mediálnou propagandou, indoktrinovaný politickými aktivistami z neziskového sektora, z mimovládnych organizácií a samozrejme indoktrinovaný propagandou, ktorú šíri opozícia. V tom čase, pokiaľ by došlo k tomu, že by médiá alebo aj tieto subjekty, ktoré som vymenoval, objektívne informovali o dôvodoch, pre ktoré bol pán Mazák odvolaný z pozície predsedu súdnej rady, možno by k tejto tragédii nebolo došlo. Pretože je zrejmé, a všetci to dobre viete, od politickej opozície až po médiá, že dôvody, pre ktoré bol odvolaný pán Mazák z funkcie predsedu súdnej rady, boli tak závažné, že súdna rada nemala inú možnosť, ako podať podnet a nakoniec rozhodli o tom, že bol pán Mazák odvolaný z funkcie predsedu. V tejto súvislosti, aby som priblížil, pretože médiá tomu samozrejme nevenovali pozornosť, médiá venovali pozornosť iba tomu, že tu dochádza k rozkladu právneho štátu, že tu dochádza k normalizácii, že to je útok na súdnu radu, pretože sa útočí na jej predsedu. Médiá nejak zabudli na to, čo bolo dôvodom. A dôvodom bolo hrubé zneužívanie právomoci predsedu súdnej rady pri sledovaní sudcov, pri sledovaní vybraných sudcov, teda selektívny prístup. A pán Mazák, podľa podnetu, na základe ktorého bol odvolaný, bol
odvolaný aj z toho dôvodu, že si prisvojil kompetencie súdnej rady, ktoré mu neprináležali, súdnej rady ako kolektívnemu orgánu, a prisvojil si kompetencie komisii, ktoré súdna rada kreovala. Čiže konal ako taký cár. Čo je podstatné a čo zodpovedá tomu dôvodu, pre ktorý bol odvolaný a na čo opäť médiá pozabudli, a rád by som to pripomenul, máme aktuálne dve rozhodnutia Ústavného súdu vo vzťahu k pánovi Mazákovi. Jedno sa týka jeho odvolania z pozície predsedu súdnej rady a druhé sa týka jeho odvolania z pozície člena súdnej rady parlamentom. Tieto rozhodnutia sú mimoriadne kritické. Mimoriadne kritické a Ústavný súd veľmi diplomatickou cestou naznačil, či dôvody, pre ktoré bol odvolaný pán predseda súdnej rady Mazák, sú ústavne komfortné alebo nie. Ja si preto dovolím v tejto chvíli aj poukázať na konkrétne citácie a pripomenúť, že v tejto veci sa vedie trestné stíhanie pre prečin alebo zločin, neviem, ako to budú kvalifikovať, zneužívania právomoci verejného činiteľa práve tým, že si uzurpoval právomoci, ktoré mu ako predsedovi súdnej rady nepatrili. Ústavný súd konštatoval, a je to skutočne závažné, treba si to rozhodnutie prečítať, pretože Ústavný súd v tomto rozhodnutí je nebývalo kritický a trošku vybočil zo svojej diplomácie, aj keď pri absolútnom rešpekte práva na prezumpciu neviny, ktoré ostatné súdy, predovšetkým Senát 5T a špecializované trestné súdy, niektorí konkrétni sudcovia nikdy nerešpektovali. Čo konštatuje Ústavný súd? Podstatou bolo toho podnetu, na základe ktorého bol odvolaný, že si prisvojil právomoci a na základe týchto právomoci dal pokyn inštitucionálnemu mechanizmu na to, aby sledovali sudcov, respektíve získavali o nich informácie, získavali informácie o ich majetkových pomeroch a podobne. Vo vzťahu k súdkyni Štanglovičovej Ústavný súd konštatoval, záver o tom, že vo veci tohto podnetu nemal pán Mazák konať, nemožno považovať za zjavne mylný. Vo vzťahu k súdkyni pani Pavelekovej Ústavný súd konštatuje, že záver o tom, že prešetrovanie takéhoto podania pána Mazáka nebolo v jeho právomoci a tak bolo porušením jeho povinnosti predsedu súdnej rady, nemožno považovať za zjavne mylný. Preto záver o tom, že vo veci tohto podnetu nemal pán Mazák konať, nemožno považovať za zjavne mylný. Vo veci lustrácie pani súdkyňa Malinovskej, ona bola predsedníčka okresného súdu Malacky, sťažovateľ, to znamená pán Mazák, výslovne konal vo veci, v ktorej podľa zákona o súdnej rade má konať komisia súdnej rady, ale len vtedy, ak sa na tom na základe kvalifikovaného podnetu uznesla nadpolovičná väčšina súdnej rady. Preto je záver o tom, že prešetrovanie takéhoto podania pánom Mazákom nebolo v jeho právomoci a preto bolo porušením jeho povinnosti predsedu súdnej rady, nemožno považovať za zjavne mylný. Záverom všeobecne Ústavný súd konštatuje, že sťažovateľ, pán Mazák, opakovane porušil svoje povinnosti predsedu súdnej rady. A na záver uvádza, nemožno dospieť záveru, že by pán Mazák bol z funkcie predsedu súdnej rady odvolaný na základe neobjektívneho a svojvoľného rozhodovacieho procesu súdnej rady. Toto sú závažné konštatovania, aby som to preložil do zrozumiteľnej reči, civilnej reči. Ústavný súd v podstate nespochybnil skutočnosť, že konaním predsedu súdnej rady Jána Mazáka došlo k hrubému porušeniu zákona a potenciálne k zneužitiu právomoci verejného činiteľa až na trestnoprávnej úrovni. Takže toto je osoba predsedu súdnej rady, ktorý na justičnej úrovni kryl svojho kamaráta, priateľa, doktora Klimenta, ktorý opakovane hrubo porušoval ústavné práva predovšetkým väzobne stíhaných osôb a predovšetkým v exponovaných trestných veciach. Ďakujem pekne.
Ďakujem pekne. Myslím si, že ústavný súd sa vyjadril predovšetkým k tej časti, ktorá sa dotýkala stanoviska súdnej rady, prečo bol odvolaný. Rovnakým spôsobom však postupoval predseda súdnej rady v súboji s vtedajšou opozíciou, po ktorej justičné orgány nezákonne išli a snažili sa ju kriminalizovať a zniesť z demokratického sveta. A preto je nevyhnutné, že v tomto prípade pôjde trestné oznámenie, samozrejme na sudcu Klimenta. To už bolo podané. To už bolo. Pochopiteľne pána Mazáka, lebo ústavný súd jasne definuje. A to vyjadrenie, že nebolo zjavné mylné, to je opozitum toho, čo tvrdil Mazák vo svojom podaní, že súdna rada sa mýlila vo svojom konštatovaní, kedy porušil svoje právomoci. Ak ústavný súd konštatuje, že prišlo k viacnásobnému porušeniu právomoci, kedy svojvoľne a úmyselne sa snažil dať prešetrovať sudcov, na čo nemal právo, je evidentné, že zneužíval svoje právomoci. A to má svoje odzrkadlenie v trestnom zákone. A rovnako tak má odzrkadlenie v trestnom zákone nekonanie pani Kolíkovej, ktorá uplynutím lehoty zachránila sudcu Klimenta pred disciplinárnym stíhaním. Tomu sa hovorí marenie úlohy verejného činiteľa. To má takisto svoje zrkadlo v trestnom zákone. V tomto prípade sme teda čakali, že niekto sa ospravedlní. Že niekto nebude volať rôznych kvázi odborníkov právnických, ktorí sa vyjadrujú ku všetkým politickým kauzám, ale že teda vezme do úvahy rozhodovania príslušných inštitúcií, akým je Ústavný súd alebo Európsky súd pre ľudské práva, ktoré jasne dávajú zapravdu všetkému tomu, čo sme hovorili 3 roky. A keďže mnohí nekonajú, musíme konať pochopiteľne my, a preto popri tom, čo sme hovorili o disciplinárnom návrhu, hovoríme o trestných oznámeniach ľudí, ktorí ignorovali svoje právomoci alebo svoje právomoci priamo zneužívali. Budem podrobne monitorovať a informovať o priebehu, pretože nie my máme nástroje vyšetrovacie, ale nezávislé orgány činné v trestnom konaní. Ale verím, že po rozhodnutiach jednotlivých súdnych inštitúcií budú tomuto vyšetrovaniu klásť naozaj veľký dôraz. Poprosím teraz Tibora. Marek. Ďakujem za slovo. Ja by som sa rád vrátil k tomu, čo už hovorili moji predrečníci, a to je určitá dvojitá morálka, možno dvojitý meter, ktorý tu bol zavedený z pohľadu toho, že účel svätí prostriedky, a teda v podstate všetko voči Smeru a voči Robertovi Ficovi je povolené a všetko je jednoducho zákonné, akokoľvek následne rozhodnuté, že to bolo evidentne protiprávne. A pomôžem si PR článkom, doslova PR článkom sudcu Klimenta v nemenovanom denníku, kde v podstate je dôležité približiť aj ten mentálny svet v podstate tohto sudcu, ktorý už opakovane aj s jeho senátom 5T porušuje zákony a porušuje právo a chová sa absolútne nedôstojne. V prvom rade si zoberte, že napadol iného človeka na parkovisku a v tom článku hovorí, že to je vyústenie dlhodobého hodnotového konfliktu. Už toto v podstate ukazuje skutočne mentálny svet sudcu, ktorý nemal jednoducho zastávať túto funkciu. Zároveň hovorí v tom článku, v tom PR článku, kde ten redaktor nepotreboval žiadny protinázor. Aj keď som samozrejme mu napísal, že ten článok je zameraný aj na mňa a v kľude si ma môže kriticky zavolať a vypočuť, tak samozrejme to odmietol. A ten sudca hovorí v tom článku a vysvetľuje, prečo všetko toto robí. On to robí pre slovenské deti. Jemu aj niekto mal poďakovať, že to robí pre slovenské deti a nie pre seba. To znamená, všetky tie nezákonnosti robí v podstate pre deti. Na záver toho článku hodnotí, že dochádza k rozkladu štátu, nakoľko nevinní sú trestaní a vinní sú netrestaní. Tak sa vráťme teda späť, čo v podstate tento 5. strýko senát, ktorý zaštitoval Čurilovcov, robili, akože zvukové záznamy preukazujú, keď chceli zavrieť Roberta Kaliňáka, keď chceli zavrieť mňa, keď plánovali, ako treba odstaviť opozíciu, čo všetko napáchali Robertovi Ficovi. Im nestačilo jednoducho, že ho protiprávne kriminalizujú, že si vymýšľajú v podstate na ňo rôzne informácie. Niekoľkokrát ho zadržali, protiprávne sa snažili ho odstaviť. Všetko sa preukázalo ako protiprávne, ako nezákonné. A napriek tomu ide niekto hovoriť reálne,
že dochádza k rozkladu štátu, lebo nevinní sú trestaní. To zrejme chcel hovoriť o Robertovi Ficovi. To chcel hovoriť o strane Smer. Stále je však tá nezákonnosť, ktorej sa dopúšťajú Čurilovci a ktorých sa dopúšťa Senát 5T, istým spôsobom tolerovaná aj v médiách, poskytujú mu takéto PR články, a to len preto, lebo každá rána proti Smeru je povolená. Účel svätí prostriedky. Proste keď nevie niekto skutočne čestne politicky súperiť s Robertom Ficom a zo stranou Smer, tak môže použiť akýkoľvek aj protiprávny prostriedok. Keď sa niekto stavia potom na obranu strany Smer alebo Roberta Fica, tak samozrejme musí byť ako Kartago zničený spolu s nimi. Viete, tá dvojitá morálka sa potom ukazuje aj v politike. Ako je možné, že sa chystajú pozitívne zmeny, spomeniem to len veľmi krátko, poznajú to pod súhrným pojmom Lex Attentat, a niekto sa stavia proti tomu, aby iný človek nemohol vyslovene zvolávať bez témy len za účelom lynču niekomu pred trvalé bydlisko, ktoré potom aj zverejní masy ľudí a vyzýva ich vyslovene k lynču, pričom si musí byť vedomý aj v dnešnej situácii, že z tohto prostredia sa rekrutoval násilník, ktorý zaútočil na premiéra tejto krajiny. Samozrejme, ak to aj odmietajú takéto pozitívne zmeny, tak to robia len preto, lebo farizejskí v minulosti konali rovnako. Zoberte si politika Šimečku. Ten zverejnil adresu pána Haščáka, urobil sa tam protest, málo ľudí vie, aké to malo následky, že tam bola volaná záchranka, že skolabovalo malé dievčatko a tak ďalej a tak ďalej. Málo ľudí vie, že napríklad Čurilovci prostredníctvom strany demokratov zverejnili aj moje trvalé bydlisko, zverejnili moje údaje. V minulosti nikto nepotreboval k tomu nič iné. Aktivisticky došlo k zatýkaniu, k zadržaniu, pamätáte si, novinárov, youtuberov a tak ďalej, ktorí boli proste perzekuovaní. Ten dvojitý meter, už dneska tá dvojitá morálka tak bije do očí, že tieto prehrešky, tie protiprávnosti a nezákonnosti Senátu 5T, tzv. Striko Senátu, musia jednoducho byť razantne vyriešené. Samozrejme, my musíme postupovať podľa zákona, postupujeme podľa zákona, ale bude to mať svoj priebeh a svoj výsledok. Ďakujem za slovo. Veľmi pekne ďakujem Rekovi Parovi, pretože áno, tá dvojtvárnosť a hlavne nepamätanie si histórie je rozhodujúcim pre túto dobu. Jednoducho je si treba priznať, že väčšina mainstreamových médií boli hrubým spôsobom vyosené v mene svätého boja so Smerom a Robertom Ficom. Dobre. Finálne to vyústilo do atentátu. Povedali sme si, že nepôjdeme cestou výnimočného stavu, cestou hrubej represie, ktorá by s demokraciou nemala nič spoločné. Sám Robert Fico vždy hovoril, a aj to hovorí dnes, nie revanš, ale náprava veci je cesta, ktorá nás môže posunúť dopredu. Aj v tomto prípade si to treba priznať. Keď spomínal, Marek Pár, ja som ten prípad zabudol, ďakujem za pripomenutie. To malé dievča, tá rodina, to nemalo spoločné nič ani s pánom Haščákom. To boli proste nejakí susedia v okolí. To je to, čo hovoríme o tých rezidenčných zónach. Život a zdravie je na prvom mieste v ochrane ľudských práv. Zhromažďovanie právo slobodného prejavu je až v politických právach výrazne nižšie v ústave. Tá ochrana prvých práv je na prvom mieste. A dnes aj my vyjdeme v ústretí mnohým návrhom, ktoré hovoria, že toto je polemické, posunieme to na čas, kedy bude väčší priestor na diskusiu. Ale ja sa chcem vrátiť k tomu. Nemôžeme sa pohnúť dopredu skôr, ako si každý tú chybu uzná. Ja som si svoje uznal. Ak nájdete nejakú, na ktorú som zabudol, veľmi rád sa k nej vrátim a môžeme si tu v miestnosti rozobrať. Ale nulová tolerancia k tomu, že nemôže súd rozhodnúť nespravodlivo a aktivisticky, to tu musí platiť. A spomeňme si na zdvihnutý prst sudcu Klimenta, že para ide do basy preto, aby si všetci dávali pozor, či tu budú sa hádať s orgánmi činnými v trestnom konaní, rozumie s jeho synovcom Repom. Lebo pamätám si každé pojednávanie s pánom prokurátorom Repom, kde sa za každým sťažoval, že prečo ho kritizujem. Nuž preto, pán prokurátor Repa, lebo ste klamali a nehovorili pravdu. Ako celé USP. A máte na to sériu rozhodnutí. A potom príde Striko, ktorý si myslí, že môže všetko, lebo on cez svoju pozíciu sa vždy vyhrážal všetkým, oni všetkých pozatvára
on všetkým zabezpečí basu a potom bez hanby pred novinármi, ktorí mu to nechali prejsť, povie, že tak aby vedel pán Para, tak zdvihnutý prst je väzobné stíhanie pána Paru. Pre všetkých, ktorí by chceli sa prieť jeho vôli. A tu máte rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré hovorí nielen, že je neschopný sudca, že je európskou hanbou justície, ale že rozhodoval svojvoľne a vymýšľal si dôvody, ktoré ani len orgány činné v trestnom konaní nenavrhovali. Ani deň by v normálnej spoločnosti, kde funguje správne sudcovská samospráva, nemohol ostať dlhšie na svojej pozícii. Ani deň. Ale keďže sme sa snažili vyzývať, rešpektujúc práva, ktoré sú dané, tak na najvyššom súde, ako všade inde, povedali sme, je priestor. Po tomto rozsudku SLP už nie je priestor. To nie je naše tvrdenie. To sú rozhodnutia, ktoré posúvajú rozhodovanie Senátu 5T do stredoveku. A z toho sa musíme dostať. Poprosím pána. Ďakujem za slovo, dámy a páni. Na úvod toľko. Sudkyňa Cviková zostala vo väzbe na základe nezákonného a svojvoľného rozhodnutia sudcu Najvyššieho súdu pána Klimenta. Dostala sa do väzby z jediného dôvodu, aby bol na ňu vyvinutý enormný tlak, priznať sa aj k tomu, čo nespravila, prípadne bola ochotná vypovedať na niekoho, koho označia orgány činné v trestnom konaní, pretože skupina, do ktorej patril sudca Kliment, je ďaleko širšia. A je to skupina, ktorá nepoužívala žiadne iné dokazovanie, len a len väzbu, čo najviac trvajúcu. Viete, čo sa stalo sudkyni Cvikovej, mimochodom vo výkone väzby v Ilave, keď už chceme byť trošku emotívni? Počas jej jednohodinovej vychádzky za 24 hodín na ňu pokrikovali a vykrikovali vulgárnosti najhrubšieho zrna ľudia z okien, a ja sa domnievam, že to boli dokonca niektorí z tých zamestnancov tohoto ústavu, len v snahe vyvinúť na ňu psychický tlak, a bola to súčasť celej tej aktivity, ako ju zlomiť. Sú na to priami svedkovia a preto hovorím, že rozhodovanie o väzbe sudcu Klimenta bolo účelové. A celá tá väzba ako inštitút v rokoch 2023 mala svoj jasný význam a musím dnes povedať, ako súvisí aj s osobou Roberta Fica, ktorého možno by čakal podobný osud ako mnohých z nás, keby len možno vďaka šťastiu alebo svedomiu dvoch poslancov sa rozhodlo, že do tej väzby nešiel po účelovom vznesenom obvinení. Ale aby som to zrekapituloval. 15. mája opozičný politický aktivista, ja to zopakujem, Jan Cintula, zobral zbraň, vystrelil na životne dôležité orgány predsedu vlády Roberta Fica. A to preto, že predstavoval iné názory, ako mal on, ktoré si osvojil, na základe ktorých sa zradikalizoval za nejaké obdobie a ktoré boli agendou politickej opozície 10 rokov, agendou mimovládok, ktoré utočili na Roberta Fica a Smer, agendou mnohých protivládnych médií, a ja ich nech aj spomeniem, ako je Endeník, Smečko, aktuality.sk. Môže každý hovoriť, čo chce. Jednoducho, bol to politický motív. A aby som si dostal svojim slovám, poprosím o ten prvý jeden obrázok najprv. Zverejnili ste viacerí a vrátane tých médií, o ktorých som hovoril, časť z toho, čo povedal sudca pri vzati do väzby atentátnika Cintulu, kedy citoval z policajného výsluchu aj takéto vety. Atentátnik Cintula nesúhlasí s politikou súčasnej vlády, so zrušením úradu špeciálneho prokurátora, nesúhlasí s prenasledovaním kultúrnych a mediálnych pracovníkov a čo je hlavné, chce, aby bola poskytnutá vojenská pomoc Ukrajine a považuje terajšiu vládu za judášskú voči Európskej únii a tak sa rozhodol, že bude konať. Preto sa rozhodol, že premiérovi Ficovi poškodí zdravie, to v úvodzovkách, ja hovorím jednoznačne mu išiel po jeho živote, aby Fico nemohol vykonávať svoju funkciu, teda nemal v úmysle nikoho zabiť. Asi v pondelok 13.5. sa rozhodol, že sa tejto vláde na takúto politiku pomstí, a to tým, že premiérovi poškodí zdravie, pričom tak chcel urobiť strelnou zbraňou. Tak vážení, všetky tie vaše všelijaké špekulácie o tom, že či je to človek, ktorý vo vládajúce rozpoznávajúce schopnosti má zachované, tento pán sám hovorí, že sa na to dva dni chystal, že to ide vykonať strelnou zbraňou. Tak vážení, čo sa týka týchto motívov, to sú všetko motívy, ktoré sme zaznievajú a počúvame minimálne toto volebné obdobie,
z úst politickej opozície a ktoré vy hyperbolizujete a častokrát prinášate v podobe, ktorá atentátnika len a len mohla sfrustrovať. Išlo teda o konanie človeka ako jednotlivca. Robert Fico unikol v podstate smrti šťastím. Ak tento pán hovorí, že nechcel niekoho zabiť, tak by si musel asi pozrieť konkrétnu lekársku správu, kade a akým spôsobom tie strely išli. A čo vlastne, aké malé šťastie prialo Robertovi Ficovi v tom, že teda neskonal na mieste atentátu. Vrátim sa však k tej skupine, do ktorej patrí aj sudca Kliment, pretože pokus o život Roberta Fica nebol len tento záverečný, toho 15.5., ale ten pokus sa dial aj v rokoch 2023 až do konca toho predchádzajúceho volebného obdobia. A participovali na ňom samozrejme policajti združení okolo Jana Čurilu, prokurátori, niektorí prokurátori z úradu špeciálneho prokurátora združení okolo Daniela Lipšica a sekundovali im práve sudcovia, ktorí rozhodovali predovšetkým v prípravnom konaní o inštitúte väzby. Myslím, že netreba pripomínať, povedali to aj všetci naši kolegovia, Robert Fico bol od tej väzby veľmi blízko. A cieľ bol absolútne jednoznačný do tej väzby ho dostať a začať robiť všetko to, čo sa vo väzbách robí a čo má asi takéto následky. Poprosím teraz ten prvý obrázok. Toto je SMS-ka z komunikácie telefónov Čulilovcov, ktorí mali medzi sebou samozrejme čuli mediálny kontakt a všeličo si im povedali a o tom, ako uvažujú, ako idú konať. A táto SMS-ka hovorí, a je to SMS-ka, kde vidíte od Braňa Dunčka, známe to meno, jeden zo stíhaných obvinených Čulilovcov, smrť Moby Dickovi. Boh nás potrestá, ak neuženieme Moby Dicka na smrť. Moby Dick bol názov zaisťovacej akcie vo vzťahu k špeciálnemu prokurátorovi Dušanovi Kovačíkovi, tak ako ste tu už počuli, ktorý bol súčasť toho scenára, ako bojovať so Smerom a ako skriminalizovať a v podstate rozložiť právny štát. A oni sa bavili jednoducho o tom, že Dušana Kovačíka si pracovne nazývali Moby Dickom. Cieľom bolo dostať ho do väzby a tam máte presne povedané, čo s ním urobiť. To nie je strelec Cintula, to je organizovaná skupina, ktorá išla urobiť sofistikovaným spôsobom úplne to isté. Ale úplne, že to isté. Posunte SMS-ku. Ďalšia SMS-ka od pána Braňa Dunčka. Týmto tempom to do obžaloby okrešeme. Táto SMS-ka naväzuje na ďalšie SMS-ky, ktoré sa medzi nimi vymieniali kvôli jednému z obesených obvinených, ktorého tiež dostali do väzby nezákonne a ktorý to nevydržal psychicky a jednoducho si život zobral obesením. A oni laškujú, oni medzi sebou hovoria, že pri tom počte viacerých obvinených to týmto tempom, ak si budú to tí ľudia akože vešať, alebo že si siahnu na život, obžaloby to okrešeme. Môžeme ísť ďalej. Idú tie SMS-ky po sebe, ak by chcel niekto hovoriť, že tu niečo vytrhávam z kontextu. Keby sa radšej ten, je tam vulgarizmus, Almáši zavesil. Vieme všetci, kto je pán advokát Almáši, ktorý teda tiež čelil v skupine Čurilovcov. A tu je samozrejme komunikácia, keby to teda mohol urobiť aj tento obvinený. Môžeme ísť ďalej. Prokurátor povedal 30, tak 30. SMS-ka od Jana Čurila. Poďme ďalej. Tomu by som aj na lano prispel. Známy to Braňo Dunčko, ktorý má z toho pocit zábavy, pretože on má malo lana, na ktoré sa majú obvinení zavesiť vo výkone väzby. Môžeme ísť ďalej. Ešte veľa špagátu sa minie. To je SMS-ka pána Čurilu. Ďalšia SMS-ka. Dosť. Tak. Toto boli len dva príklady, na ktorých som vám chcel poukázať, že to nie je len o Cintulovi, to je o skupine zločincov, ktorí sa pokúšali nátlakom vo väzbe pôsobiť na obvinených tak, aby jednoducho si siahli na život. A tam niekde smerovali aj pri Robertovi Ficovi. O tom som presvedčený. A preto aj ja sa domnievam, že ak máme odpovedať občanom na to, čo tu bolo, tak to už musíme urobiť čo najskôr. My sme podali aj s mojim advokátom niekoľko trestných oznámení, niektoré sa vyšetrujú už dokonca 2 roky. Tie nekladiem ešte nikomu za vinu, akurát tak Ďurkovi, čo by funkcionárovi UIS, pánovi Odorovi, čo by dneska na kandidátke Progresívneho Slovenska, ktorí intenzívne marili vyšetrovania takýchto vecí, ktoré ste tu teraz videli. Intenzívne tomu marili a preto my nemôžeme ešte doručiť ten odpočet občanovi, ktorý na to čaká. Chcem veriť, ale že v najbližších týždňoch sa už konečne dozvieme, kto tu napáchal akú trestnú činnosť a že budeme vedieť nielen polemizovať s vami o tom, či tu bol alebo nebol rozložený právny štát, ale že to jednoznačne budú preukazovať dôkazy a rozhodnutia. Dôkazov je veľa.
A preto očakávam od orgánov činných v trestnom konaní, a mám konkrétne na mysli políciu, prokuratúru, že zaujmu k tomu už jasné stanovisko a nech nám povedia, čo sa stalo alebo čo sa nestalo, ako sa tu dá kvalifikovať a kto tu čo urobil. Vrátane sudcu Klimenta, a preto sme podali to trestné oznámenie aj s pánom advokátom Lindnerom, pretože napríklad v tom trestnom oznámení aj skutok, o ktorom všetci dobre viete, keď pán Kliment povedal dokonca verejne, že on bude ignorovať rozhodnutie Ústavného súdu, inými slovami svojvoľne, že by mohol byť zaujatý pri istom rozhodovaní a jednoducho potvrdil odsúdenie obvineného. Tento rozsudok, aj ten prvostupňový, pokiaľ mám vedomosť verejných vystúpení alebo informácií, bol zrušený. A je to dôvod na to, že tu niekto jednoznačne zneužíval právomoc verejného činiteľa. Takže chceli Roberta Fica odstrániť regulovanie sofistikovaným, organizovaným spôsobom. Malo to byť cez inštitút väzby, nielen z politiky, ale možno aj prinútiť ho zamyslieť sa nad tým, čo v tej väzbe možno urobiť. Veď tu máte mŕtvych. Skúste už písať raz o tom objektívne. Máte tu dôkazy, vôbec nemusíte vymýšľať. Nemusíte nič hyperbolizovať, nemusíte nič prednášať nejakým zľahčeným spôsobom. Píšte len pravdu. Hovorím to až tretíkrát z tohto pódia. Skúste už raz napísať pravdu, aby aj cintulovci, ktorí ešte niekde po Slovensku chodia, v úvodzovkách, si konečne mohli prečítať aj niečo objektívne. Aby si mohli v slovenských krčmách ľudia porozprávať asi, ako to teda bolo, alebo čo sa stalo. V objektívnom slova zmysle. Nie to, čo sa tu deje. A ja prinesem ďalšie informácie ešte aj počas rozpravy. Sme sa rozprávali, pretože po obede začíname s Lex atentátom, teda so súborom zmien kvôli atentátu. A som presvedčený, že sa dozviete ešte ďalšie veci, ktoré majú náväznosti v zásade na skupinu, ktorej súčasťou bol sudca Kliment a Senát 5T. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, ja už len uzavriem, aby ste mali priestor na vaše otázky tým, že rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva z minulého týždňa je prelomové najmä v tom, že je tým pomyselným spájacím lepom medzi jednotlivými časťami mozaiky. Kedy to, čo sme dlhoročne hovorili, a mnohí z vás to dlhoročne spochybňovali, na čele justície počas 3 rokov bola hydra, ktorá nechcela postupovať v zákone, ktorá chcela týrať ľudí a ktorá chcela politicky zničiť demokraciu. Je to také orwellovské, že paradoxne vždy tí, ktorí mali najväčšie a najplnšie ústa demokracie, ju najviac pošlapali za posledné 4 roky. Ale Európsky súd pre ľudské práva nakoniec nepozerá doľava doprava na práv, na politickú orientáciu ktorejkoľvek strany. Ale jasne povedal, že tu boli aktivistickí sudcovia a sudcovia, ktorí rozhodovali svojvoľne, bez ohľadu na zákony či rozhodnutia Ústavného súdu Slovenskej republiky. A to nie je možné tolerovať. Ďalej, že šéf súdnej rady toto ticho kryl, že bývalá ministerka spravodlivosti toto ticho kryla, to všetko bude sprevádzane v príslušných podaniach a my sa môžeme len spoľahnúť na dôslednosť orgánov činných v trestnom konaní, ktoré v tomto vykonajú riadne šetrenie a príjmu adekvátne závery. Pretože Európsky súd pre ľudské práva to dnes už vidí jednoznačne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči priestor pre vaše otázky. Dobrý deň, Natália Jaburková, aktuality.sk. Pán Susko, vy ste spomínali, že ministerstvo spravodlivosti podá návrh na disciplinárku voči konkrétnym sudcom. Čo by bolo podľa vás primerané za takéto konanie, či teda zníženie, teda preradenie na nižší súd, alebo zníženie mesačného plátu? Pani redaktorka, po tomto, čo ste počuli dnes a čo sme tu hovorili, to snad nemyslíte vážne, že zníženie platu by malo byť primeranou sankciou za takéto konanie. Vás takže, iba, že čo je, lebo takže, sú tam napríklad aj tieto dve možnosti, čo je podľa vás riešenie v takejto situácii? Podľa mňa riešením tejto situácie je, že takíto ľudia by v súdnictve už nemali byť. Pokiaľ viem, na niektorých konkrétnych sudcov sú podané disciplinárne návrhy, kde sú navrhované presuny na súdy nižšieho stupňa, ale podľa môjho osobného názoru toto v danej situácii nie je postačujúce. Ďakujem.
A ešte by som sa chcela opýtať k tomu zosobňovaniu toho teda 20-tisícového odškodného, čo by ste teda radi zosobnili konkrétnym sudcom. Chcela som sa opýtať, vrátiť sa teda napríklad prípadu, ktorý sa týkal Moldavy nad Bodvou, kde tiež prišlo k rozhodnutiu v Štrasburgu, že teda mám to tu napísané, že po 20 000 eur obetiam a ešte 6 000 za právne náklady, že ak dnes hovoríme o tomto zosobňovaní, že či by sme sa zamysleli na zosobňovaní v tomto prípade, napríklad čo sa týkalo konkrétneho policajtu, ktorý... Ja tam vidím zásadný rozdiel. Neviem, či to bolo takéto číslo, ja si pamätám 110 000 na 8 ľudí, čo je 13 000. Čiže ešte dokonca nižšie odškodné individuálne ako v tomto prípade. A tam to bolo ale za prieťahy v konaní. Za príliš dlhé vyšetrovanie. Tam to nebolo za akciu v Moldave nad Bodvou, už som to asi 1000-krát zopakoval. Akciu Moldave nad Bodvou Európsky súd pre ľudské práva neriešil. Riešil následné vyšetrovanie, pretože polícia zistila, že ľudia podávali falošné výpovede a falošne obvinili policajtov z veci, ktoré nebola pravda. Vrátane pani ombudsmanky, ktorá klamala do kamery, vrátane viacerých predstaviteľov mimovládnych organizácií, ktorí hovorili o smrti maloletého dieťaťa, o stĺcení a podobné, ktoré sa jasne preukázali, že nebola pravda. Na to polícia začala konať a prokurátora to dozorovala, myslím dokonca Prešovská, aby tam nebol nejaký záver. A trvalo to veľmi dlho. A oni podali sťažnosť na Európsky súdny dvor, že to trvalo príliš dlho. Niečo podobné ako v Hedvige Malinovej, že takisto nebol problém v tom, že bola obvinená, pretože krivo svedčila, ale že to dlho trvalo. A to je pravda, tie veci nemajú dlho trvať. Len tam máte obrovské množstvo tých, ktorí sú zodpovední od tlmočníkov, prokurátorov, policajtov a obrovské množstvo svedkov. Takto skrátka trvalo dlho. Či to bolo z toho, že to trvalo dlho. V tomto prípade Európsky súdny dvor povedal, Európsky súd pre ľudské práva povedal jednoznačne. Túto konkrétny senát 5T pod vedením pana Klimenta takýmto zahambujúcim spôsobom jednoznačne porušil ľudské práva tým, že konal aktivisticky a svojvoľne. Čiže až prestaneme používať ačohentizmus, čo je zjavne vtedy, keď dochádzajú argumenty, tak sa vráťme k tomu, že v tomto prípade je to európska hanba pre konkrétneho človeka. Tu je séria ľudí, kde vyšetrovali neviem, či 30 alebo 40 ľudí, kde všetky veci bolo treba prekladať do slovenčiny, a to už jedno, či z romského, maďarského jazyka, to trvalo dlho. To sú prieťahy. To je väčšina rozhodnutia. V tomto prípade nešlo o prieťahy, ale o absolútne zlyhanie Najvyššieho súdu, respektíve jedného konkrétneho jeho senátu. Ale v tom prípade veď Európsky súd pre ľudské práva rozhodol, že tam došlo k porušeniu zákazu neľudského zaobchádzania. Pretože to trvalo dlho. To sú prieťahy v konaní. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ďakujem. Radoslav Šebo, RTVS. Ja by som možno nadviazal na otázku kolegyne. Boli tu avizované, bolo avizované disciplinárny návrh voči pánovi sudcovi a spomínali sa aj trestné oznámenia. V tejto súvislosti sme hovorili aj o pánovi Mazákovi, ale spomínali ste aj bývalú ministerku spravodlivosti pani Kolikovú. Aj na ňu bude podané, alebo ste podali? Áno, pretože pani Kolíková umyselne nechala plynúť lehoty v rámci povinnosti podať podne na disciplinárne stíhanie, aby teda jej uplynula subjektívna lehota, ona to už vlastne podať nemohla, ani nástupca to už podať nemohol. To sa stalo s prvými štyrmi prehreškami pana Klimenta. A teraz je jasné, na základe rozhodnutia SLP, no, že tak proste konal, že to je proste pravda, to je objektivizovanie faktu. A teda aj pani Kolíková to evidentne robila preto, lebo ich kryla. Nie, pretože ich pochybovala o tom, že také niečo urobil. Teraz je potvrdením, že toto bola jeho absolútna prax. Poznáme to od rozhodnutia o zvihnutom prste a cez všetkých mnoho ďalších jeho pochybení, ktoré urobil. A práve preto, že kríli toto konanie, ústavný činiteľ je povinný zabezpečiť riadny výkon svojej pravomoci a dohliadať na veci, ktoré musí. A ak nekoná, tak buď zneužíva svoju pravomoc, alebo marí výkon svojej právomoci. A to je v tomto prípade, že proste sa snaží nečinnosťou nekonať. Čiže pre korektnosť v reakcii na to rozhodnutie z minulého týždňa boli podané 3 trestné oznámenia. Áno, v najbližšom čase niektoré boli podané a niektoré v najbližšom čase budú podané, lebo to je veľmi krátka lehota a má to byť kvalitne spracované. Ja by som potom mal ešte aj k aktuálnym politickým otázkam, ale dokončíme asi najskôr. Ďakujem veľmi pekne.
Ďakujem pekne, pekný deň, Papala Report. Ako chcete do budúcna zabezpečiť, aby sa takáto situácia neopakovala? Kto by mal byť prípadne nejakým tým kontrolorom v týchto veciach? Lebo to sme sa teda zatiaľ nedozvedeli. Takže ako teda zabezpečiť to, aby tu toto už nenastalo? Ďakujem a potom mám ešte jednu otázku. No, kontrolou by v týchto prípadoch hlavne mala byť súdna rada. Lenže keďže, ako ste mali možnosť počuť, súdna rada pracovala tak, ako pracovala, tak takáto kontrola sa nevykonávala, čo verím, že do budúcna sa nestane a súdna rada si bude plniť svoje úlohy práve v tejto oblasti. Ja som poprosil ešte kolegovi, aby každý zareagoval, pretože... Prijímali sme pomerne dlho novelu trestného zákona súvisiacich predpisov, kde už sme zaviedli niektoré kontrolné mechanizmy. A ja už pozorne sledujem, ako sa začínajú uplatňovať praxi a jednou z nich je napríklad to, aby sme vedeli transparentne a vy a mohli o tom informovať, aké benefity dostávajú kajúcnici za svoje vymyslené výpovede. Pevne verím, že sa budú môcť prezentovať dôkazy o tom, ako to teda bolo. A práve to už je dnes povinnosťou súdov sa za tým zaoberať, respektíve povinnosťou prokurátora takéto niečo predložiť. A momentálne sú nejaké prvé rozhodovania medzi aj najvyšším súdom, aj špecializovaným trestným súdom a chcem veriť, že zmysel toho, prečo sme to do zákona dávali, bude naplnený. To znamená, že sa skutočne neurobi len nejaký suchý odpočet toho, čo predloží prokurátor, ale že sa to aj posúdi. Že sa posúdi, či niekto rozdeľoval pokračujúci trestný čin účelovo, aby nemusel byť nepodmienečný trest, či niekto zastavoval aj organizátorovi trestné stíhania a podobne, lebo také sa tu deje. Takže tých kontrolných mechanizmov treba vidieť viac, buď budú implementované a boli v zákone, dúfajme, že za chvíľku sa dozvieme aj nejaký výsledok z ústavného súdu. A potom sú tu aj také kontrolné mechanizmy, ako bol spomenutá súdna rada. Možno jedným slovom, pán redaktor, hovoríte, že čo sa bude robiť, aby tá situácia nenastávala. Ja len pripomeniem, je to verejne známe, v podstate Čurilovci sa vždy oháňali tým, aké sú chránená zver. Viete, dnes sú postavení mimo službu, oni sa domáhali aj so svojím advokátom Kubinom toho, aby v podstate mohli pokračovať v tých všetkých nezákonnostiach, ktoré sú im kladené za vinu. Dneska je ten stav 12-0. Absolutná porážka, absolútna nula, ale čo je dôležité, čo je v tých rozhodnutiach krajského súdu konštatované, a to je práve to, čo sme hovorili, tá dvojitá morálka, že proste tie správy neprinášate. Jednoducho v tých rozhodnutiach krajského súdu je konštatované, že oni obligatórne mali byť postavení mimo službu. Keď sa pozriete späť, čo sa dialo, zastávali sa ich ľudia z PS, zastávali sa ich prezidentka, presne umožnili neskoršie voľby, aby proste Robert Fico mohol byť odstavený. Zastával sa ich pán Odor. Proste to bola chránená zver. To znamená, tie kontrolné mechanizmy začínajú fungovať a tie jednotlivé akcie a tie jednotlivé výsledky sa dostavujú. Ale samozrejme, pokiaľ máme konať podľa zákona a nie po Čurilovsky, tak to chce svoj čas. Ja by som ešte doplnil. My sme právny štát, síce krivajúci, ale sme a máme tu trojdelenie štátnej moci. Keď sa pýtate na to, ako zabrániť tomu, aby sa to v budúcnosti nedialo, tak my máme samozrejme nejaké inštitucionálne mechanizmy, máme svoje práva, tak ako každý občan, možnosť podať trestné oznámenie a poukázať na dôkazy, ktorí to trestné oznámenie podporujú. Potom sú tu samozrejme tu výkonná moc a teda orgány činné v trestnom konaní, ktoré majú určité kompetencie a povinnosti a musia mať samozrejme primárne odvahu. Pretože to, čo sa tu dialo 4 roky, to bolo vytvorenie také atmosféry strachu v týchto bezpečnostných zložkách, na súdoch aj v orgánoch činných v trestnom konaní, že ja osobne mám pocit, že v súčasnosti sa niektoré orgány činné v trestnom konaní, či sú to policajti, vyšetrovatelia alebo bežní prokurátori, boja nejakým spôsobom konať, pretože majú strach, čo by mohlo z ich zákonného konania v budúcnosti vyplynúť, pokiaľ by sa opäť dostala k moci politická reprezentácia, ktorá nevie bojovať politickými prostriedkami, ale iba zneužívaním trestného práva. Podarilo sa odstrániť nádor z prokuratúry, ktorou bola špeciálna prokuratúra a konkrétni špeciálni prokurátori. Čiže tu sa nemusíme obávať, že v prípadne, že si policajti a vyšetrovatelia budú plniť svoje povinnosti, že by tu bol nejaký orgán, ktorý by tieto osoby, ktoré hrubo porušovali zákon, či to boli sudcovia alebo prokurátori, chránili.
A je tu potom špecializovaný trestný súd, ktorý má kompetencie rozhodovať o určité konkrétne trestné činy a predpokladáme, že tam sa nájde dosť odvážnych a odborne zdatných sudcov, ktorí budú môcť v prípade, že dôjde k posunutiu tých trestných oznámení až do štádia podania obžaloby, budú schopní spravodlivo a bez obavy z možných následkov rozhodnúť. Čiže to je jediné, čo môžeme robiť a musíme sa spoľahnúť aj na ďalšie inštitúcie, že sa nebudú báť. Ja by som to ešte uzavrel. Dobrý príklad uviedla obaja pani advokáti. Viete, sú takí odborníci, médiami milovaní, ktorí vždy hrdinsky vystupujú, ako je pán doktor Kubina napríklad, k svojim klientom, ako oni sa všade tešia na súdy, ako oni všetko sa tešia, ako všetko to super dopadne. A potom dostanú takúto 12 alebo 13-0 dokonca nakladačku. Ja sa z toho neteším. Pre žiadneho advokáta to nie je úspešné. To, čo je pre mňa veľmi zaujímavé a podozrivé a vyrušujúce je, pamätáte si, ako hrozne ste atakovali, tuším, pána ministra Šutaja Eštoka, keď sa preukázalo, že rozhodnutia, ktoré sú v prospech pána doktora Kubinu a jeho klientov, sú väčšinou vybavené po známosti. Či už je to spolužiactvo, čo sa ukázalo v prípade toho prvého rozsudku, o ktorom boli všetky titulky, že teda Matúš Šutaj Eštok zle rozhodol. Ukázalo sa, že to bol spolužiak pána Kubinu. Dokonca média kritizovali, že si to dovolil Matúš Šutaj Eštok spomenúť, alebo že teda dá nejaký návrh, ktorý by sa mal disciplinárne tým zaoberať. No áno, určite by sa tým niekto mal zaoberať. Lebo ak krajský súd rozhodne jednotne 12 alebo 13-0 v tomto prípade a dokonca sám konštatuje, že obligatorne tí ľudia mali byť postavení mimo služby hneď po tom, čo im bolo vznesené obvinenie, tak niekto tu vydal kamarátsky rozsudok. A zjavne je v pravidlách, že iné ako kamarátske alebo pod nátlakom vydávané rozsudky táto právnická skupina nevie zabezpečiť týchto ľudí. Pretože v skutočných rozsudkoch Európskeho súdu pre ľudské práva sa dozviete, že konali aktivisticky a nad rámec. Že títo ľudia boli súčasťou tohto konglomerátu porušovania práva je úplne evidentné. A že my sme mali za 3 roky pravdu v tom všetkom, čo sme hovorili a dlhodobo spochybňovaní, sa takýmito rozsudkami takisto potvrdzuje. Aké urobíme opatrenia? Som rád, že sudcovská samospráva v podobe súdnej rady má autoritu medzi sudcami, že tam už nie sú teraz politické nominácie, ale že sú to ľudia, ktorí naozaj sú z výkonu dlhoroční sudcovia a prebojovali si svoje pravidlá a raz rozhodnú spôsobom, ktorý sa mi nemusí páčiť a raz rozhodnú spôsobom, ktorý sa môže páčiť. Nie ide o tú nezávislosť. Dnes ma pokarhala súdna rada. Že si myslí, že to, čo sme vymysleli v súvislosti s trestnom zákone pri Lex Attentát, je podľa nich nevhodné alebo nezmyselné, alebo neviem, ktorú formuláciu presne použili. Som právnik, mám úctu k súdnej rade, musím to rešpektovať. Pozriem sa na to, skonštatujem a príslušne sa zariadím. Rešpektujem právo. Nikto si to nejde vybavovať po známostiach. Musíme to takto urobiť. Neznášam rozsudky takto vybavované. A vedeli by sme ich menovať veľa. A čo je podozrivé, že pri nich stojí veľmi častokrát napríklad pán Kubina. A druhá vec je, urobili sme zmeny v trestnom zákone, ktoré takisto viedli na konci dňa k rozštiepeniu tej spoločnosti a vlastne až k atentátu na Roberta Fica. My sme ho robili preto, aj sme to s tým povedali, aby sa tá situácia spred 3 rokov neopakovala. Znovu nám mnohí neverili. Znovu pochybovali, ale kde sú tie rozsudky Ústavného súdu? No tu už sú aj v Európskom súde pre ľudské práva. A vtedy sme hovorili, budú nasledovať, prídu rozsudky Európskeho súdu pre ľudské práva. A ďalšie prídu. My už len chceme zabrániť tomu, aby neustali sme utrpovali hanbu v tomto smere aj zo strany európskych inštitúcií. To znamená, tie opatrenia, ktoré sme dali do trestného zákonu, sú presne tak riešené, aby nedochádzalo k zneužívaniu a nadužívaniu trestného zákona. Veríme, že Ústavný súd v priebehu najbližších týždňov alebo mesiacov takisto povie svoj názor, ale platí, že to, čo sme mohli urobiť opatrenia, sme urobili. Nevie to byť za jeden deň, nevie to byť za dva. Ale rozhodne na tom intenzívne pracujeme a
posledné rozhodnutie Európskeho súdu je potvrdením toho, že sme hovorili vždy pravdu. Ďakujem pekne. Pavel, report, teda ešte tú doplňujúcu otázku, už teda mierne mimo tému, ak dovolíte, pán vicepremiér. V rámci toho Lex atentátu minulý týždeň už spomínaná Mária Kolíková sa vyjadrila, že idete dávať ten skrátené legislatívne konanie na Lex atentát práve z dôvodu, že teda možno sa pán Fico chystá na dôchodok, že možno sa už nevráti ako premiér Slovenskej republiky. Myslíte si, že to mala podložené, že niečo uniklo, alebo iba zakonšpirovala? Ako to teda je? Viete čo, mali som veľmi štíplavé poznámky po tom, čo sme dnes hovorili, ale v rámci toho, že som si vstúpil do svedomia, tu pred vami, som si povedal, že je čas na to, aby som reagoval slušne, to poviem slušne. Nie, žiadnu takúto správu nemám. Rozhodnutie o tom, ktoré časti budú tiež zaradené, napríklad aj v tejto otázky platových náležitostí, bolo rozhodnutie, ktoré som sám spracoval, pretože ja ho považujem za bezpečnostné opatrenie. To rozhodnutie, alebo to samotné ustanovenie nie je nejakým spôsobom kontroverzné. Môže s ním niekto súhlasiť, alebo nesúhlasiť. Nespôsobuje škody niekomu na ľudských právach. A keďže ja s tým súhlasím, dovolil som sa opýtať koaličnej rady a vlády, či s tým bude takisto súhlasiť. Súhlasili, teraz žiadam o podporu aj v tomto prípade poslancov. Čiže tu nie je diskusia. Sú tam však, čiže v tomto, čo povedala, to proste nie je pravda a nebudem tomu dávať žiadne ďalšie adjektíva, pretože to je ich prístup. Vždy sa snažia vyvolať, že to môže až sem dospieť na základe absurdných výkladov toho, čo je v tých zákonoch napísané. Snažia pobúriť verejnosť, že demontáž demokracie, demontáž právneho štátu, ideme zakázať zhromaždenia. Tak ja by som ešte raz, aby sme to jasne povedali. Počas vlád Smeru boli všetky opozičné zhromaždenia chránené políciou, aby nedošlo k ich narušeniu. Vždy sme intenzívne spolupracovali, aby každý mal právo vyjadriť svoj názor slobodne a nerušenie tak, ako to požaduje ústava. Ako sa k tomu postavili vlády dnešnej opozície? Vodné delá, polícia, plastové projektily do krku, bitky. Pamätáme si? To nebol Smer. To bola Sloboda a Solidarita. To bolo Olano, ale to pre mňa nie je už strana. To boli predstavitelia aj Progresívneho Slovenska. Čiže my sme nerušili tieto zhromaždenia a dokonca zatvorili lídra opozície pred začiatkom konania jednej protestnej akcie. To ste videli, aby urobil niekedy Smer. Čiže pochybnosti Slobody a Solidarity o tom, že či to je demokratické, nedemokratické, vhodné, nevhodné, sú v tomto prípade naozaj nezaujímavé vzhľadom, že oni sami pošlapali všetky tieto práva. Ale sú tam výtky, ktoré dalo KDH, ktoré spomenula súdna rada, aj Progresívne Slovensko, aj viacerí, ktoré som úplne rešpektoval, že áno, myslím si, že sme išli za čiaru, ktorú takto narýchlo môžeme spraviť a presunieme tie rozhodnutia o týchto veciach po širšej diskusii na jeseň, na druhú vlnu Lexu atentátu. Takže môžete definitívne, finálne potvrdiť, že v skrátenom legislatívnom konaní Lex atentát nejde preto, že by sa premiér Fico chystal do dôchodku. Áno. Ďakujem. Určite, takúto informáciu žiadnu samozrejme ani nemám. No to... Môžem ešte teda raz Jaburková aktuality.sk. Kto Lex atentát by som sa chcela opýtať, že ide opätovne teda o skrátené legislatívne konanie. Bude to zásah do trestného zákona, že prečo nedošlo k tej debate s odbornou verejnosťou, lebo výhrady má generálna prokuratúra, advokátska komora, myslím, že aj sudca Šamko. Áno, pani rektorka, pretože je to zrýchlené legislatívne konanie. Ja si myslím, koaličný že bolo potrebné veľmi rýchlo reagovať. Ale my sme vnímaví, my sme to slúbili, že budeme o tom diskutovať, až budeme otvorení. Je to tak narýchlo, pretože je skrátené legislatívne konanie, ale posledné 4 dni intenzívne diskutujeme. A áno, v tejto veci vnímam posun a v tejto veci sme pripravení spolu s pánom predsedom Výboru pre obranu a bezpečnosť, Tiborom Gašparom, proste realizovať zmeny tak, aby sme aj názorom odbornej verejnosti vyšli v ústrety. Jednoducho ten rozsah, ktorý nebol predpokladom, keď sa začala robiť analýza dozadu,
aký rozsah by to bol a ten zásah by sa dotkol dokonca až covidových časov, no tak v tom prípade si myslím, že je jednoznačne dôvod na úpravu a chyba na mojej strane. Ja si ju viem uznať. A či by ste mohli ešte špecifikovať, ktoré teda konkrétne veci sa presunú na tú jeseň? Ja si myslím, pani reaktorka, že uvedieme to v tom pozmeňujúcom návrhu. Nie, že by som sa predbíhal, to nie je akože o nejakej... Budú to tie telekomunikačné služby? Exkluzivite tejto tlačovej konferencie. Skôr ide o to, že to spolu spracovávame a ešte stále sme spolu s pánom predsedom výboru v diskusii s poslancami, ale keď sa bavíme, že ktoré sú najdiskutovanejšie, poviem to takýmto slovníkom, je to ten trestný zákon, sú to elektronické komunikácie a je to otázka pokuty pre obce, ktoré by oni vnímali akože nátlak, kedy by z alibistického pohľadu začali automaticky zákaz zhromaždenia, tak tam samozrejme ísť nechceme, či tieto tri sú najdiskutovanejšie a tie aj pravdepodobne doznajú zmeny v priebehu druhého čítania. A môžeme ešte len k tej Moldave? Ešte doplňujúcu, lebo ja podľa mojich informácií sa teda Slovensko v konaní nedokázalo preukázať, prečo bolo voči sťažovateľom potrebné využiť donucovacie prostriedky. Zároveň súd pochybnil aj celé vyšetrovanie razie, počas ktorého došlo k závažným nedostatkom. Tak to viete, to mi... Pani kolegyňa, zásadný problém je, že tam Európsky súd nerozhodol a došlo k zmieru. To je prvá vec. Dobre? Pretože Slniečková vláda rozhodla sa v tomto prípade nebrániť a rozhodla sa ho ospravedlniť, aby to využila politicky. To nebolo úprimná snaha. To je niečo ako v prípade Hedvigy Malinovej. Oni sa ospravedlnili Hedvige Malinovej, hoci s tým ministerstvo vnútra vláda nemala nič spoločné, pretože ministerstvo vnútra Hedvigu Malinovú nevyšetrovalo. Lenže v tom balaste tých informácií, ktoré nás obvinujú, že my sme tie, dokonca ja som priamo zodpovedný za vyšetrovanie Hedvigy Malinovej podľa stanoviska médií. A kohokoľvek sa vás opýta, tu pán kolega, čo si myslíte, bolo ministerstvo vnútra zodpovedné za vyšetrovanie pani Hedvigy Malinovej? Musí pokývať hlavou, pretože tak tá informácia v médiách je. V skutočnosti to však 7 rokov vyšetrovala generálna prokuratúra. A my sme sa tiež pýtali, že čo sa na tom tak dlho vyšetruje. A rozhodnutie vlády, ospravedlniť sa za vládu, ktorá s tým nemala nič, potvrdil aj maďarský súd, ktorý povedal, keby chcel pomôcť, tak by povedal, že to sa nikdy nestalo. Ale maďarský súd nakoniec tú kauzu uzavrel s tým, že po toľkých rokoch nezistíme, kde bola pravda. Čiže asi tá žaloba, ktorá bola podaná, nebola slabá. A tu platí to isté. Európsky súd na konci dňa nerozhodoval, ale prijal zmier a stanovil výšku odškodného. Ale ešte raz, k samotnému zásahu k Moldave nad Bodvou nebolo vyšetrovanie ani na Európskom súde pre ľudské práva. Bol predmetom podania. Voči dvom sťažovateľom tam predsa to rozhodnutie je? Ale oni sa sťažovali, že boli oni vyšetrovaní pre krivé výpovede v tejto veci. Skúsme to oddeliť od proces, od hmoty. K hmote, k samotnému zákroku by predsa boli postihovaní konkrétni policajti. Žiadne vyšetrovanie tam nebolo vedené, lebo veľká časť toho, čo oni tvrdili, sa ukázala ako vymyslená. Na rozdiel napríklad od iného zásahu v obci, ty si budeš pamätať, tam bývalý prezident, Vrbnica alebo také niečo, tam sa preukázalo, že to bola pravda a postupovali sa takisto proti policajtom. Potom si pamätáte ešte jedno, kde malí chlapci boli fackovaní po tom, čo okradli dôchodkyňu. Áno, pamätáte si to? Vtedy polícia konala rázne a naopak súdy priznali pravdu tým policajtom, ktorí boli vyhodení z práce a priznali im odškodné. Čiže to boli tie v tomto prípade, keď si prečítate rozhodnutie, a u vás aj na, myslím, že to je u vás na portáli, 110 000 dostali, tak si pojďte to rozhodnutie zaprieť aj v konaní, aj za podľa mňa porušovanie ďalších práv, pretože to bolo extrémne dlho a neboli priznané všetky práva. S tým súhlasím. A to bolo vyšetrovanie toho, že klamali o skutočnostiach v Moldave nad Bodvou. Keď príde rozsudok o tom, že polícia zlyhala, alebo teda mala tento súrový zákon v Moldave nad Bodvou, ktorý je podľa mňa hyperbolizovaný zásadným spôsobom, potom by museli byť postupy smerom ku policajtom a aj ku mne, pretože som ten zákrok policie kryl. Ale také sa nikdy nestalo. A mala na to príležitú. Viete, to je, kedykoľvek aj Matovičová vláda to mohla vyšetrovať. Pán Polák paradoxne bol vtedy splnomocnencom vlády pre rómske komunity a nekonal v tej veci. Preto sa Moldava stala len politickou pomstou manželky pána veľvyslanca Európskej únie na Slovensku, pána... Nie sú ja. Šucha? Áno. Jeho pani manželka sa jeho menom vyhrážala vtedy policajtom, že ona má manžela vysoko postavené v Európskej únii, že a ona s nimi zatočí. A to sa aj stalo. To sa aj stalo. Čiže
To sa stalo. A ona v podstate bola šéfkou toho ETP, tuším, tej mimovládky. A to sa stalo. Ale v skutočnosti, ak by bolo vyšetrovanie toho, že polícia tam zlyhala, vrátane mňa, ktorý som povedal, že to bolo v poriadku, asi by sme boli vyšetrovaní. A to pri troch rokoch temna justičného by sa hádam stalo, keby to bola pravda. Čiže môžem krátko zareagovať, prepáčte, ale položím možno aj otázku, ale nechcem na ňu odpoveď. Mňa ako samozrejme trošku vyrušuje to, že rozoberáme tu momentálne Moldavu nad Bodvou. Dostali ste tu pomerne podrobné informácie o konaní sudcu najvyššieho súdu, pána Klimenta, o pánovi bývalom predsedovi súdnej rady. A ani jedna otázka, ani raz do hĺbky, a ja verím, že dnes sa na portáli Aktuality.sk neobjaví žiaden článok, ktorý by veľmi detailne popísal, čo všetko má sudca najvyššieho súdu, pán Kliment, na svedomí. Obdobne sa tak neobjaví žiadna reakcia na denníku SME, ktorý robil promo rozhovor s pánom Klimentom nedávno, na ktorý poukazoval pán doktor Pára. A toto je ten stály problém toho, že kam sa ideme posunúť. Jednoducho, ja to vždy hovorím, som pesimista, vy nie ste schopní zmeny tom, ako budete informovať. Ja nič po vás nechcem, aby ste si vymýšľali na pána Klimenta. Ja len chcem, aby ste raz napísali konečne pravdu aj vašim čitateľom. Ale tá otázka sa týkala iba... Dobre, doplní. My si to poviem mimo tejto tlačovej konferencie, si to dorozprávame. Cez to zosobňovanie, áno, takže áno, či teda ako áno. Tak budeme použiť rovnaký meter vo všetkých takých prípadoch, alebo... Áno, to keby platilo... Pani novinárka, ja som za absolútne rovnaký meter. Absolútne rovnaký meter. Ak je tam možné osobne zosobniť a Európsky súd pre ľudské práva povedal konkrétne, kto zlyhal, poďme zosobňovať. Aj ja som aj na seba pripravený, ak som zlyhal a zaviažem ma niečím Európsky súd pre ľudské práva. Tuto ale rozhodli individuálne. Viete, pán Kováč napríklad z OSME odmietol urobiť kontrarozhovor napríklad s pánom advokátom Párom, aby to bolo vyvážené v SMEčku. Veď mainstreamové médiá, častokrát ste veľmi súdržní. Keby som odmietol dať odpoveď otázke SME, tak rada im pomôžete. Ja hovorím globálne, musíme sa zmeniť. Musíme sa zmeniť a musíme diskutovať. Ja som za kritické otázky, ja mám rád, keď ma kritizujete, ale poďme niektoré balasty dať preč a hovoriť o pravde a vtedy budeme naozaj o mnoho slobodnejší. Ďakujeme krásne všetko. Môžem ešte iba jednu poznámku, že veď mali sme dohodnutý u nás v portáli rozhovor a aj sa sem prišlo a nakoniec toho nič nebolo. Všimnite si, že vám už odpovedáme. Všimnite si na obrovský posun. A keď budeme vidieť aj na vašej strane posun, my sa budeme posúvať. Je to veľmi dôležité, aby sme išli krok po kroku. Všetci? Pán kolega tiež nič? Ešte by som, ak teda môžem otázky pomimo tejto témy, využijem vašu prítomnosť a mám pár obranných. Ak sa nemýlim, 3 alebo 4 týždne dozadu malo byť nejaké rokovanie v Izraeli v súvislosti s obstaraním protivzdušnej obrany. Za akým výsledkom alebo ako sme sa ďalej posunuli? Myslím, že jedno z nich prebieha práve teraz. Nemohol som odísť na rokovanie do Francúzska kvôli dnešnému rokovaniu Národnej rady, kde je veľký veľtrh Eurosatory, kde máme rokovanie aj v tejto veci. Tie rokovania sú komplikovanejšie, naťahuje sa to. Snažíme sa to urobiť čo najrychlejšie. Tie ponuky sú veľmi seriózne, sú už vlastne 2 alebo 3. Či už bude jedna, druhá alebo kombinácia oboch, to je to, kde teraz asi diskutujeme. A môžete aj približiť, o aký typ protivzdušnej obrany by išlo? Stále hovoríme o tom istom. Stredný a s poťažmo s raketami na dlhší dolet. A približne o mesiac by mali teda prísť, ak sa nemýlim, prvé F-16, kde budú umiestnené? Budú umiestnené v kuchyni. A ešte posledná otázka pre kolegu, keď už sme tu spomínali bývalých predstaviteľov koalície, súčasnú opozíciu, tá dnes kritizuje predstaviteľov vládnej koalície za, citujem, výlet na futbal. Poprosil by som vás reakciu. Viete čo, neviem o tom, ja viem, že som... A teraz neviem, či môžem, či tento chcel tiež niekam ísť, ale vtedy mali špeciál futbalisti. Dokonca 2 lietadla mala slovenská futbalová reprezentácia. Ja neviem, ako to bolo toto celé. V tomto prípade, ako ste si všimli, ja som nemal možnosť. Snažím sa po nociach doliečiť to, čo nedokážem cez deň, takže neviem na to reagovať. Ministerstvo vnútra už zverejnilo tlačovú správu, kde všetko vysvetlilo. To bol pre kolegu, ďakujem. Aha, dobre. Ďakujem pekne všetkým. Dovidenia.